Story time. Dneska balíme veľmi špeciálnu objednávku, aspoň pre mňa osobne teda, kde je tento plišák Shenron, jeden z mojich obľúbencov. A dôvod, prečo je tento plišák takýto špeciálny, je to, že keď sme rok a pol alebo 2 roky dozadu začínali s Questshopom, tak sme ešte nevedeli, že na čo sa chceme zamieravať. Čiže naša prvá objednávka bola Funko Popky, plišaci, všetko možné. Hej, z každého rožka troška. A v tej úplnej prvej objednávke sa nachádzal aj tento Shenron plišáka. A vlastne odtedy, ten rok a pol alebo 2 roky, ešte stále s nami je a nepredal sa, aj keď ho všade bereme v festivaloch. Kamarátka ho vlastne vždycky na ho nadávala, že kam ho má vystaviť, lebo je taký proste, má také zlé rozmery, že nikam sa nezmestil, hej, alebo stále odniekal padal. A vlastne teraz po 2 rokoch sa s ním lúčime a je to vlastne posledná taká vec z tej našej preobjednávky, z tých starých objednávok, ešte keď sme boli starý Questshop, to nazvime. A je to také sranda, že to sú také tie momenty, kedy si uvedomíte, kam ste sa naozaj ako shop posunuli, hej, že teraz tu máme veľa figuriek, strašne veľa Gundamov, ale začínali sme s takýmito plišakmi a je to naozaj, že samozrejme za to vďačíme vám, našim zákazníkom. A prišlo mi to také melancholické, lebo naozaj som nečakal, že sa niekedy predá. Ja som myslel, že som ho aj dal dole ze shopu a že si ho iba proste necháme. Ale očividne som ho nedal dole a teda našiel si šťastného zákazníka a ja teda dúfam, že keď ten zákazník sleduje toto video, tak sa on ho bude teda pekne starať, pretože tento je pre nás veľmi špeciálny. Konec príbehu.